Zdravím na největšou pokrátí, kterým počtom, pokud je to názov slovenský rektor účastou, chcel by som privítať našich hostí. Tým je záštita pokrátia celé účastnosti pán viceprimátor Michal Slašta. Prezident Slovenského šachového zväzu pán František Jablonický. Garant všetkých majstrovských podujatí pán Zdeňko Grigor. Odozvoril som slovo záštite podujatia pánovi Slašťanovi. Ďakujem pekne, pekne, vážený pán prezident, chcem povedať najmä vy, milí rodičia a deti, dovolte mi tak celá chvíľa prívitom na podnebe za Rúžomberka, tejto hale, ktorá sa pomaly stáva hlavou šachovou, aj keď budú, že väčšina viete, že tento hale získa Rúžomberku ako jediný klub na Slovensku, dva razy titul majstra Európy. Že tejto hale, väčšina to vás tu nie, kde viete, že 320 detí však, boli dosiahnuté najväčšie úspechy v športu, basketbalu na Slovensku, takže pekne vítam. Ten mám strach, aby sa z toho basketbalu v tejto hale, kde som prezidentom klubu, nestal šachovým, takže musím si sa troška Marika učiť, lebo už to presahuje, ale hovorím to úspechy, takže skutočne to veľmi rád, že takáto akcia sa znova tu na tú Rúžomberku, kde mám tým, ktoré tvrdia, ja som tiež bývalý sprista, kde mám všetky vám, milé deti, aby sa vám splnili tie vaše šachové sny, aby vás vyrástli, veľmi rád, vám príjemný pobyt, ďakujem rozhodcom, ďakujem prezidentom, všetky vám a cítite sa ako doma, prehovorám šachu zdar. Odvávam slovo prezidentovi Slovenského šachového zväzu. Vážení dámy a páni, dovolte, aby som aj menej svojom menej pani Boru a všetkým pozdravil. Všetkým vám prajem, niečo vám si to krásne neskúšne boje, tým najlepším samozrejme prajem všetko najlepšie, aby si dosiali, aby bývali tie najlepší. Dovolte, aby tento príležitosti aj poďakovať som aj uviedol situáciu do súkladných správy a poznačil, že v tejto partii už bol